Toto je oficiálne moje nové kino. Kúpil som to za odstupné skiny. Yeah, boy. Máme tu Skincare Night, tady máme Mišu. Miša mi ide spraviť obučie, pretože ja by som si to v živote nevšimol. Miša si to nejako všimla, že už by mi ho trebalo upraviť. Môžete potom zhodnotiť ten výsledok. A pri každej takejto, jak si to nazvala? Session. Nesmie chýbať nejaká romantiárna, takže sme si pustili Barbie. Takže všetko je ready a vidíme, ako to dopadne. Obučie máme hotové. Máme natreté masky. Je to nejaké, že antistres maska. Ja už teraz cítim, ako zo mňa ten stres odchádza. Bro, what are you talking about, man? Teraz ideme... kilometri, odbočte vpravo. Ideme na výlet, takzvaný Lomsage. Je to písek? Pískovec. Počkaj, a pískovec je nové, že kameň z piesku. Wait a minute! Who are you? Dostávame sa pomaly do srdca Lomsage. Teď jsem to koukej. Dívej. To je prostě... Príďte, povedzte mi, čo vám to pripomína. Ale však tady je podle mě prostě mají díl. Strašne mi to pripomína plastelínu. Jo. BTF? No, to je taky kamo. Ale to je, My jsou úplně geologové. keby sa to teraz pohlo, ja by som sa musel. Jsme tu v lomu Seči, nachádzajú sa tu plavúne. Jedný z najstarších rostlín, čo rostli na planete Zemi. Tu môžeme vidieť zaplavený lom a keď sa pozrieme, tu môžeme vidieť takzvaný díl. Prečo hovoríš po slovensky? Neviem, tak tá vyzerá Jojka, ne? Tu môžeme vidieť umenie. Skús pichnúť tou palicou niekde tam trošku ďalej, že aké hlboké to je. Aha. 10 centiakov, max, ne? Hej, no. Tu môžeme vidieť niekoľko bariér tejto skály a tu môžeme vidieť tiež niekoľko bariér pro televízu Jojku Eliška Jancová. Práve sme zistili, že je to strašne super ozvena. Pomocník vám to teraz predvedie. Dobre, už nerob, lebo ešte si takto niečo pomyslí. To vyzerá dosť crazy, ako by tam bola nejaká jaskyňa. Počuješ zvuky sama od seba v hlave? To je schizofrenia. Akože ja tiež počujem niekedy zvuky v hlave. Nežer tú čokoládu. To počujem od Janka. Chceli jsme se kouknout na barák, který stavíme a kde potom kam se budeme stěhovat. A hodili jsme tam hostinice. Budeme? Idem tam aj ja sa sťahovať. No, God, please, no! No! Zajeli jsme do nějaký úplný prdele, protože prostě navigace nám to hodila někam úplně jinak. Výlet za nami, dopadlo to dobre, vyzeralo to super, počasie celkom vyšlo, síce mohlo to byť aj krajšie, ale akože good enough. Dostali sme sa aj do tej vesnice, kde Eliška teďka stavají nový dom. Ideme teraz si dať krásnu večeru, Mama's Burger a strašne sa, ona už sa nevie dočkať. Uvidíme, či to je lepší burger ako fakt ten v Prešove, čo som spomínal vo vianočnom vlogu, že lepší burger som nikdy nenašiel. Burger máme za sebou, bol vynikajúci, ale aj tak si myslím, že ten burger v Prešove je lepší. Já jsem v Prešove nebola. Nemôžem povedať, že bol vynikajúci, ale aj tak si myslím, že proste ten prešovský bol lepší, takže len tak v krátkosti, aby ste vedeli, že keď chcete ísť za dobrým burgerom, treba ísť do Prešova. Oh my God! Wow! Aký sval teraz precvičuješ, Patrik? Stop it. Get some help. Sme na majstrovstvách Českej republiky v arm wrestlingu. Prečo sa točíš tak za spodom? Tak sa vám točí takto. To mi príde veľmi extrovertné. Sa to ani nedíval, kamo. Ty sa na to aj tak nedívaš. Kvôli tomu? Dneska ide súťažiť Janko v profesionáloch a Patrik v amatéroch. Uvidíme, ako dopadnú. Uvidím, stále vtipno. Martin bude viac rozcvičený než Patrik. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the Třetí místo. Gratulujem, Patrik. you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. Patrik získal dvakrát tretie miesto. Janko sa nakoniec nezúčastnil, pretože potreboval ísť náhle domov. Nechal som doma pustenú práčku a ona sa mi prelieva, vieš, tak musím vypnúť. Presne tak. A ešte sporák je zapnutý a ešte pes potrebuje kadiť.
Išli sme sa ešte zasobiť rýchlo olomouckými tvaruškami všetci. Zobral som si nejaké tvaruškové čipsy. Ľudia, ja neviem, či v živote ste niekedy niečo také videli, ale má to 71 gramov bielkovín na 100 gramov. Oh my god! Teďka už ideme zase naspäť domov. Ja si myslím, že toho už asi dneska bolo dosť do dnešného vlogu a snad sa uvidíme ešte niekedy príšte.